Takže čaute, moje meno je Karman. Ahoj, moje meno je Škrpindu a dneska sme tu pri štvrtom Let's Play z Metro 2033. Video na názov ďalšej podkapitoly je Honička. Pôjdeme na takej malej drezinke, lenže nás niekto známy prekvapí a vy sa nechajte prekvapiť. Kto to bude? Takže enjoy. Tak a už sa nachádzame na našej drezíne spomínanej. Naša úloha je vydej sa s karavanou do Rigi a nájdi cestu, jak pokračovať do Polis. Šipka nám ukazuje cestu tam, takže zatiaľ sa s nimi pokecáme. Jo, tržnice. Tam bol malý chlapec v prilbe. Takže zbranie ešte nemôžeme. Nie. Ten na nás zvláštne pozeral. Asi nás nemá veľmi rád. A naša úplne hlavná úloha je tá veľkým hore. Dostan sa do Polis, nájdi hraničáže Millera. Takže to je úplne hlavná. Ty čo s tými retrookuliármi? Padaj z cesty. Smiali sa na mňa vtipe. Spomal ten chlapec, co jaký problém? Vojenská karavana sa zasekla, ako je to možné? Zasypal sa tunel nebo co? Budete muset projít. Menšie nadávky, to si nevšimajte. Co je na tom tunelu špatnýho? Je to jen obyčajný tunel. Co je, co pískaš? Co vykáš, jak somar? Takže nazdar. Takže ešte raz, ak by niekto nevedel, naša úloha je vydej sa s karavanou do Rigi a nájdi cestu, jak pokračovať do Polis. Tak, ako vidíte, tu už nie sú žiadne známky civilizácie, až na tie staré koľaje, ale tie sú dosť staré, čiže... Ako bolo spomenuté, tak tento tunel nie je vôbec osvetlený, čiže vravel ten náš kolega, že nemá z neho dobrý pocit. A boli ho hlava. To sú príznaky. Čoho? Čo? Tam vpredu beží mutant. Sú to príznaky toho, že za chvíľu nás zasiahne taká vlna. A vlastne... Je to anomália. Anomália. Ďakujem, Kalarman. A... vlastne zaspíme všetci. Neslyšíš, jak pláčou? Koho tím myslíš? O čem to mluvíš? Borisi, čo sa to sakra deje? Borisi! Vidíte? Už sú trošku mimo. Vodka Amundsen to skází mysel, takže 6-krát destilovaná vodka. Vidíte, my sme proti tomu trošku odolní. A tam je anomália. Je to taká vlastne guľa. Modrá. Takže upadli sme do bezvedomia všetci. Až na Artema, ktorý sa práve teraz preberá. Artem sa... A vidí víziu. Kde je hlavný temný proti tomu Millerovi, ako si pamätáte. A tam uvidíte nášho úhlavného nepriateľa v metre. Je to vlastne mutant. Je to temný. Mutant to nie je to temný. A on vlastne... budeme s ním bojovať väčšinou v ilúziách. Miller. Možno sa nám zdá, že Miller zomrie. Lenže my mu v Polis dáme správu, takže je to len ilúzia. Nemáte sa čoho báť. Je v pohode. Viac sa s týmto temným budeme stretávať v Metro 2, čo budeme už aj s ním spojení. Tak a teraz sa preberieme naspäť v tej drezíne. A teraz na nás budú útočiť už aj mutanti. Vstávaj, Arťom, vstávaj. Sú stále po opici, ako vidíte. Všetci. Vstávaj. Tak, teraz by sme si už mali prepnúť aj zbraň. Tak, nabijeme si ju. Borisi!
Tak, sami sa rozbiehame. Nabijeme si svetlo. A tam sú mutanti. Kašľať na svetlo, kašľať na ňo. Tu máš ty svinia, necháš ho! Je toto možné, videli ste to diváci? Necháš ho! Nabíjaj, Arťom, nabíjaj, sakra, strieľaj, no! No. Tak, je dole. Rýchle mačkej E. Ako vravím, LTT. Ďakujem. Toto malo sa aj vlastne stáť, lebo ináč by nám to bíjačko len tak nedal. Videl by, že ho nepotrebujeme. Nevýhoda je, že má len 2 naboje, čiže je veľmi účinná, lenže musíme stále predbíjať, čo nám veľa času. Ale neskôr dostaneme už aj lepšiu zbraň. Nabok. Ubíjačku, takzvanú. Však strelaj! No chápete to? Vôbec mi nejde streľať. What the hell? Strieľať s ľavým a s pravým. Vážení dámy a páni, prepáčte. Takže nachádzame sa... O bože. Shit. Prepáčte mi to. Neboj sa, už som vo forme, už to dám. Tohto vymyslím. Ale nie, pôjde mi tohto zabiť. Tohto tu na chlapca už ste videli, že zabili. Arťom! Tak, nebojaj sa, nebojaj. 11 aj stiahne, no presne ako vtedy. Bol to počuť, aké vysí ten mutant. Tak už nám daj tú brokovku. Arťom, vem si moji brokovnici, na. Takže prebijeme. Objedná. Toto možné. Tak je po ňom. Lekárničku. Hopajda, šupajda, máme ho, čau. Tak, tento si tu ľahol. Dobre, on je stále s nami. A už tam vidíte, že mieričko sa zmenilo na červené, čo znamená, že tam sú. Šetři munícii, Arťome, šetři munícii, you don't say. Iba pár, potom sa všetci chlapci preberú a bude tu veľké inferno. Teda v preklade veľký požiar. Sme skoro za terasu, ešte kousek, no tak. Neboj sa. No tak ten nám ukázal svoje zuby. Odporučil by som mu lekára. Tak a už sa všetci preberajú Zubára, lepšie povedané. a vidia čo je v situácii. No a lenže nás jeden mutant tak nás stiahne na zem, čo sa práve stalo teraz. No musíme dojsť po svojich tej drezín. A lenže všetci chlapci sa prebrali po ťažkej piatkovej noci. Ahoj. Takže sme úplne zachránení. Tak. Stávaj, Arťom. Teraz trošku prešprintujeme. Prepáčte trošku. Trošku som to zapol s tým. Hlavne sa otoč. Ako ste si mohli všimnúť, boli tam mutanti a tu je ďalší. Tak, a tu už je naša základňa. Dejte mu šanci. Zhožte. Tak, toto sa mi páči. Dobre, ne? Potrebuje panáka, no a ja by som potreboval jedného. Po takejto akcii. Bola to fakt prvá akcia, kde už sme videli mutantov. Takže toto je všetko v našej 4. epizóde. Zdraví vás Kalarman And Scorpindo!